Dobrý deň, prajem, moje meno je Michal Ošvat a dnes vám v krátkosti odprezentujem riešenie s názvom Langbee, čo je online aplikácia, ktorá môže pomôcť jazykovému vzdelávaniu aj vo vašej firme. Názov prezentácie je Nový horizont jazykových možností, takže poďme sa spolu do toho pustiť. V roku 2018 som vytvoril aplikáciu s názvom Vocabee pre školy. Používa sa už v 10 krajinách, naozaj vidíte, že vyše 100 000 aktívnych používateľov, získala rôzne ocenenia, napríklad dostali sme sa do rebríčka top 10 najvyhľadanejších výrazov na slovenskom internete v roku 2020, o 2 roky na to inovatívny čin roka, naozaj funguje fantasticky, žiaci majú výborné výsledky, učitelia aj rodičia sú spokojní. Toľko krátky úvod, no a keďže som dostával veľa dotazov od rodičov, samoukov, či môžu využiť Vocabee, odpoveď bola nie, lebo je pre školy, tak som sa rozhodol v roku 2020 riešenie akoby naklonovať, skopírovať a upraviť pre jednotlivcov. O 4 roky na to, koncom roku 2024, som Langbee doupravil tak, aby nebola iba pre jednotlivcov, ale aby ju mohla aj firma objednať pre svojich zamestnancov. A o tom je aj dnešná prezentácia, ako môžete Langbee využiť na firemné vzdelávanie v oblasti jazykov. Začneme teda nejakými základnými informáciami. Langbee je online aplikácia, ktorej ovládanie je naozaj intuitívne, jednoduché a spustíte ju na mobiloch, tabletoch aj počítačoch. Využívame metódu Be Practical, ktorá funguje za pomoci umelej inteligencie, takže používateľ si nejaké tie slovičká a frázy najskôr prejde, nejaký úvod, potom si ich precvičuje, učí sa ich, zatiaľ čo sleduje umelá inteligencia, kde a aké chyby robí, podľa toho sa to precvičanie na mieru prispôsobí. No a nakoniec čaká používateľov krátky test na overenie a potvrdenie vedomosti, že naozaj to zvládli, že sa to naučili. Tak funguje Be Practical a pri samotnom klikaní precvičovaní sa využíva 12 metód. Obmienia sa to, naozaj raz to je do cudzieho jazyka, raz je to z cudzieho jazyka a sú tam napríklad aj obrázky, doplňanie písmen, voľba slov a podobne. Takže to obmienanie zabezpečuje takú dynamiku, takže je to zábavné, dynamické, praktické a takto sa používateľia zdokonalujú a zlepšujú. Ponúkame online kurzy pre anglický a nemecký jazyk a úrovne A1 až B2, kde sa používateľ naučí slovička, výslovnosť, aj gramatika je tam vysvetlená a keď splním celú úroveň, získam PDF certifikát. Zároveň je tu možnosť učiť sa slovička na mieru, to je napríklad vhodné pre firmy, kam chodia jazykoví lektori a používateľia si môžu, teda zamestnanci, počas lekcie zadávať slovička, ktoré sú pre nich nové priamo do Langbee a neskôr sa ich efektívne a jednoducho naučiť. Takže všetko si môžete vyskúšať na Langbee app, prípadne nás kontaktujte. Čo je dôležité, v rámci firemného prístupu získa zamestnanec aj ku kurzom, aj k modulu učenie slovíčok úplne neobmedzený prístup, takže môže sa učiť dokonca viac cudzích jazykov a je to už na ich rozhodnutí, každý sa vzdeláva vo vlastnom tempe. Prejdime k benefitom pre firmu, je to teda praktické, flexibilné, jednoduché jazykové vzdelávanie, zvýšite tak produktivitu, efektivitu aj spokojnosť zamestnancov, pričom máte zároveň prehľad o tom, ako im to ide, koľko sa toho naučili. Z pohľadu zamestnancov ste ako zamestnávateľ atraktívnejší, keďže dbáte o ich vzdelávanie a je to cenovo dostupné a naozaj jednoduché, čiže stačí to napríklad na rok objednať a rozpošlete zamestnancov jednoduché inštrukcie a to je všetko. Z pohľadu zamestnancov, alebo teda ich benefity sú hlavne zlepšenie jazykových zručností, motivácia, sebavedomie a taký osobnostný rozvoj. Každý sa učí vo vlastnom tempe, ako mu to vyhovuje, dá sa povedať kedykoľvek a kdekoľvek a okrem toho aj motiváciu zabezpečuje firemný a celoslovenský rebríček. Spätná väzba je naozaj fantastická, môžete si prečítať na tomto slajde a veľmi sa tešíme, že používateľom skutočne pomáha, zabezpečuje takéto praktické vzdelávanie. Aplikáciu si môžete vyskúšať na Langbee app aj ako jednotlivec, obidva moduly, že sa tam zaregistrujete, alebo sa rovno zaregistrujete ako firma, objednáte licenciu pre svojich zamestnancov, následne obdržíte po úhrade jednoduché inštrukcie, ktoré im len rozpošlete a oni si už podľa nich precvičovanie sprístupnia. Na tomto slajde máme cenník licencií, to znamená, že pre nižší počet, čiže 9 a menej, je cena iba 10 eur mesačne bez DPH.
Pre 10 až 99 licencií je tá cena 8 a pre 100 a viac je to 6 eur. Zároveň máme aktuálne vidíte uvádzaciu cenu, takže môžete veľmi výhodne objednať licencie aj napríklad na ročné obdobie. Uvádzacia cena platí do konca februára a uvedené ceny sú bez DPH. Srdečne vás teda pozývam, vyskúšajte, objednajte Lengby pre svojich zamestnancov, určite to oceníte aj vy, aj oni. Zároveň plánujeme fantastické novinky, napríklad bude možné, aby zamestnanec sa z Lengby rozprával, čiže tam bude aj konverzácia. Okrem toho už aj teraz sa naučia správnu výslovnosť, aj si to vypočujú, takže stačí navštíviť Lengby app. Prípadne nás kontaktujte, veľmi radi vám zodpovieme všetky vaše otázky. Ďakujeme za pozornosť, pozdravujeme vás z Lengby a prajeme príjemný deň.